Moje archivované posty. Viete, koľko sledovateľov v Slávy som získala, ale aj koľko hejtov? Nejde si to ani predstaviť. Ja bohužiaľ áno. Čiže mám strašne veľa archívnych postov. Hlavne kvôli tomu, že som mala isté problémy s Instagramom, pretože ma neukazovalo. Pochopíte prečo. Povedzme, že moje posty boli príliš sexuálne a nepatrili vôbec na ten Instagram. Takže ideme na to. Tu sú všetky moje archivované posty. Strašne veľa. Strašne veľa. To je nehorázne. No a ja som tak niektoré uverejnila na profil medzi týmito. Ukážem vám 30 mojich fotiek a ér, ktoré som mala. Mala som éru offka, čiže preto sú väčšinou moje posty také. Vlastne uvidíme v tomto videu, že ako sa to začalo off. Všetko. Idem na to. Táto fotka, ona bola vzniknutá cez môj foťák. Sa mi to veľmi páčilo, tá fotka, potom som dostala také komenty, že tá fotka je veľmi veľká. To je taká moja prvá taká štiplavá proste fotka. V tej dobe bolo 2001, to bolo proste nehorázne, že som niečo také poslala. Čiže táto fotka bola vlastne prvá v spodnom prádle a ja som aj napísala taký popis k tomu, že ako som nenávidela svoje telo a malo to byť motivačný akože post. Ja som aj sa veľmi bála to uverejniť. Potom uvidíte, tak si poviete, že čo? Že ona sa to mala proste postnúť, čo nie je až také zlé, ako budú tie ostatné. Táto fotka na benzínke. Akože, samozrejme, že som to archivovala, pretože je to strašná fotka proste na benzínke. Ďalšia taká štiplá fotka. Ja som stále bola taká, mala som rada tieto fotky, mala som rada fotiť sa v týchto polohách. A ak vidím strašne malý zadok som bola strašne tenká. Mala som 40 kg. Táto fotka, bol Halloween, bola som sexy laborantka. Strašne sa mi páči táto fotka, je jedna z mojich obľúbených fotiek. Tiež som to fotila asi foťákom. Keď fakt chcete mať pekný Instagram, tak nefotiť s mobil. Akože jo, sú dobré akože foťáky a tak ďalej, ale môj iPhone 14 Pro Max to nezvláda. Editujem napríklad, chcem nejaký filter, tak to stráca na kvalite. Investujte do nejakého dobrého foťáka a tiež si stiahnete nejaký program na editovanie, fakt sa to veľmi oplatí. Ja neviem, prečo som to pridala s hamburgerom. Vôbec neviem, nechápem. Ideme ďalej. Toto bol deň, kedy som sa zaregistrovala na offku. Ale bolo to môj tretie offko. Nikto nevedel, že som mala prvý alebo druhé offko. Som to len tak vytvorila, som si myslela, že to nemusím promovať a tak ďalej, ale proste musíš to promovať. Ja som to promovala na Instagrame, strašne veľa ľudí prišlo, strašne veľa som zarobila prvý deň. Keď chcete fakt, že zarobiť, tak bum, ale nesrandujem. Vôbec sa to neoplatí, podľa mňa. Len prvé dni. Som bola tuto v apartmáne. Ja som chodevala tak len kvôli týmto fotkám do apartmánov, či už Bratislava, Praha alebo Košice. Tieto fotky som všetky archivovala a mne sa strašne páči tieto fotky, ale príde mi to také, že žiadny dosah. To je prvé. Čo je smutné je to, že tie fotky, ktoré sú štiplavé, tak dosahujú najviac sliadnutí a dosahu, čo není vôbec fér. Tieto fotky absolútne, že proste, čo som dostala 1000 lajkov, to som dostala 50. Hej. No, táto fotka sa mi veľmi páčila, teraz sa mi absolútne, že nepáči, jak sa tam tvárim, proste. No, milujem kolobežky. Ale nechápem, prečo som to takto pridala, že tak poza a všetko je proste celé zlé. No, Ježišmária, táto fotka. No, proste, ja ani nechápem, jak som dostala ten nápad, som to nikdy nevidela, len som si povedala, že prečo nie, tak sa odpiť. Strašne zlé, bože. Táto fotka sa mi veľmi páčila, hej, to CBD brko. Mal som také obdobie pred 2 rokmi, že som proste holila CBD brka a som išla do prírody a proste bol taký pís a tak ďalej. A potom som vlastne chodila s človekom a povedala, že nech to stiahnem tú fotku, lebo jeho mamka, keď to uvidí a tak ďalej, že on povedal, že som slušné dievča. Nechápem, prečo sa mi páčila táto fotka, vôbec nechápem, je to strašné. Táto fotka sa mi veľmi páči, to je veľmi estetické, ale kde je môj zadok? Ja som necvičila v tej dobe, teraz už cvičím na môj zadok a vidím výsledky. A vtedy som bola v dezolízii, že proste mám najlepší zadok, mám najkrajší zadok, mám najväčší zadok. Bitch, look at that.
Tiež bol Halloween, hezké fotky proste musia byť takéto. A ja som reálne nikdy nešla, len som sa namalovala takto, neviem, že čo som bola, je tam pentagram, celé zle. Také divné proste pozerať na seba, že aká som bola vtedy a teraz sa vôbec nestotožňujem s tým, aká som teraz. Tu som mala takú éru, že som si kupovala kostýmy. Teraz mi je to na holú piču. Ja som mala tú čiapku, često a klobúk. Šány niekde, hej. A moja sajka prišla do mojej izby, prišla na návštevu a si to dala na hlavu a že odstretňujem ma teraz, prosím. Som mala taký photoshoot v Prahe. Bola som vo vianočnom spodnom prádle a sme si povedali, že je OK, budeme vonku fotiť v tomto spodnom prádle. Viete, aká by bola zima. A ešte plus, to je také fotky, že som sa válela proste v snehu. No, tuto vyzerám jak kurva, hej? Čistá kurva. Ideme ďalej. Ja som už mala akože viacero photoshootingov a som si povedala, že čo stalo ten deň, ale nepoviem to. No, proste som mala taký photoshooting a apartmane po Košiciach. Sa mi to veľmi páči, táto fotka, je to také... Je to pekné. To dnes je moja odmená fotka, ale... Oh no. Bolo povolené na Instagrame, že môžeš... Bradávky sú OK, keď pridáš, keď bude vidno. Tak som to využila a som pridala. Skriem samozrejme aj tu čebravky, ale to sú pekné fotky, ale tak... Už to bol hrot. Táto fotka sa mi páči, ale... Táto next fotka... som sa zmierila s tým, že nemám najkrajší zadok. Tak som to začala photoshopovať. Takže táto fotka, ak vidíte, strašne vidno, že je to urobené cez Photoshop a proste je. Táto fotka sa mi páči, som to veľmi pekne editovala, ale dneska by som to nedala von. Takže tak. Tu už som si povedala, že nebudem pridávať také fotky. Začala som nový vzťah a tak som pridala túto fotku, kde mám akné. No a potom samozrejme som stiahla, lebo som si povedala, že you know what I mean. Samozrejme som pridala tú fotku, ale hneď som to aj archivovala na druhý deň. Som si povedala, že toto už nie som ja. Bola som na dovolenke v Egypte a samozrejme som robila viacero fotí aj v plavkách. No ale kvôli tomuto ma neukázal Instagram, čiže som to archivovala. Ako chápem, je to fakt, že veľmi, akože je to pekná fotka, ale je to erotické tiež. A ja som bojovala s tým, že nevedela som, že čo je normálne a čo nie je normálne. Ja som si povedala, že plavky sú normálne, ale tá póza nie. A to tiež nevidno nič, ale na Instagrame account status. Idete na to a keď všetko máte zelené, tak vás ukazuje Instagram. Keď nemáte dačo zeleným, tak vás neukazuje. A ja som mala tam 5 príspevkov, ktoré neboli OK a to ani neukazoval Instagram, čiže keď ste napísali moje meno, tak nenašlo ma to tam. Takže tak. Toto je z Vianoc fotka, ja som to predvčerom archivovala, pretože môžem. No a posledná fotka, táto zo Zakopaného. Pekná fotka, ale nehodil do môjho feedu. A to aj väčšinou kvôli tomu archivovala moje posle, lebo proste sa to nehodilo do feedu. Ja som strašne taký typ, že perfekcionista, chcem, aby všetko bolo také farebne doladené a tak ďalej, ale nikdy nie som spokojná s mojím Instagramom, no matter what. Takže tak, to bolo celé video. Druhá časť nebude, alebo keď chcete, hej, bude druhá časť a vám ukážem tie ostatné archivované posty, keď chcete. Idem. Čauky.